Priatelia, naskladňujeme sme nové produkty od Sonaxu a tento by som vám veľmi rád ukázal. Je to taký čistič klimatizácie, to znamená, že keď u vás to napríklad nevonia úplne najlepšie v tom aute, zoberiete si to, tak to otvoríte. Teraz, takto si nastavíte zadné sedadlo a toto tu necháte minútu prefúkať. Ono to reálne teraz precirkuluje. Takto tam minútu približne bude ten osviežovať čistič klimatizácie, ktoré zabíja množstvo bacilov, ktoré máte v aute. 5 minút to necháte zatvorené, otvoríte, vyvetráte a jazdíte. OK, máme 10 minút. Interiér žije, teraz to treba ideme to vyparkovať a prevetrať. Musím povedať, že teraz to má taký svieži náboj. Vysfúkanou to cítim. Veľmi príjemné. Veľmi príjemné. A keď fakt chcete refreshnúť vôňu v aute, ideálna vec. Ideálna vec.